chlapík príde na pódium a hovorí, nech sa páči, a teraz na pódium príde kúzelník, ktorý dokáže napodobniť hlas akéhokoľvek zvieraťa. Takže dámy a páni, nech sa páči, povedzte si, ktokoľvek z vás povie zviera akékoľvek a náš kúzelník to nedokáže napodobniť, tak okamžite pri poklade dostane 1000 eur. Publika sa ozve. Sardinky, volej! Ha, ha, ha.